Unikátny koncept Volkswagen Golf Háčik vznikal v druhej polovici 90. rokov v utajení pred vtedajším vedením koncernu Volkswagen. Keď po mnohých mesiacoch od dokončenia tohto projektu navštívil bratislavský závod vtedajší šéf vývoja koncernu Volkswagen Martin Winterkorn, Bratislava získala po prezentácii dozornej rade zlaté vajce. Vďaka investovaniu času do tohto večerného projektu získala Bratislava exkluzívne práva na výrobu modelu Volkswagen Touareg, ktorý sa tu vyrába už viac ako 21 rokov. A neskôr sa k nemu pridali modely Audi Q7, Audi Q8 a taktiež Porsche Cayenne v oboch variantoch. Exkluzívne len na Slovensku sa vyrábajú dodnes pre celý svet. Slováci sú pracovití, priebojní a inovatívni, no sú skromní a málo kto o ich úspechoch vie. Preto sme sa s Volkswagen Slovensko rozhodli predstaviť vám málo známe príbehy Slovákov, ktorí svojou prácou prerazili do sveta v novom seriáli Showroom.